Obraz to dáva o dnešných vzťahoch. Čo si z toho vziať, možno vás tento príbeh pobavil, možno vás nahneval. Ale hlavne, mal by nás všetkých prinútiť zamyslieť sa. Žijeme v dobe, kde sa city miešajú s biznisom, kde sa zoznamky menia na marketplace a kde sa ľudia zraňujú tým, že očakávajú úprimnosť na miestach, kde vládnu peniaze. Ale to neznamená, že to musíme prijať. Možno to chce len vedieť, kam písať. Možno to chce hľadať iným spôsobom, alebo si priznať, ak hľadám človeka, nehľadám produkt. Záver. Tento príbeh zo sociálnej siete neponúka hotové riešenie. Ale možno nás učí jednu vec: ak hľadáš lásku, priateľstvo alebo skutočné spojenie, musíš byť pripravený aj na to, že cesta tam nebude jednoduchá. A možno, len možno, práve ty budeš ten, kto na sociálnej sieti pripomenie,